Účastníci pochodu dnes neabsolvovali iba pochod centrom Krompách, zamierili si to aj do rómskej osady. 500 metrov pred ňou sa stretli tvárou v tvár s príslušníkmi polície. Napätie na obidvoch stranách sa v tej chvíli dalo krájať. Vy nás sa budete chrániť? Áno, je tu zakázaný vstup, nech sa páči, pokračujte ďalej. Policajti šetria domácich obyvateľov, pretože náckou nám nie je ľúto a voči domácim sa snažíme udržať slušný postup. Ešte viac bola strážená aj druhá príchodová cesta do osady. Tu na pochodujúci dav čakali aj ťažkoodenci. Môžete sa hanbiť! Môžete sa hanbiť! Môžete sa preč! Ku konfliktu nedošlo ani na tomto mieste a sprievod zamieril späť do mesta. Do Krompách ani dnes neprišiel vodca Slovenskej pospolitosti Marián Kotleba. Opäť čiste náhodou dneska ráno pred domom prepadla skupina kukláčov a odvliekla nevedno kam. Sme ho predvedli, obvinili z trestného činu podnecovania. Sme dospeli k záveru, že poburoval ostatných a navázali ho, podnecoval trestnej činnosti. Trestná sadzba je v tomto prípade 3 až 6 rokov. Už o 16. hodine však bol vodca pospolitosti opäť na slobode. Pred možno 10 minútami ma pustili. Tento štát sa asi bojí toho, že si ľudia začnú hovoriť svoj názor na hlas. Na zhromaždení pred pochodom sa objavil aj plagát, ktorý premenoval Krompachy na Rómpachy.